Rebeka, teraz pozeraj. Čo si urobil? Ja som bola na 3. mieste, Dávid. Že ja by na tvojom mieste, tak ten moment mňa úplne vyhodilo. Ty tu stojíš. Haha. Mne sa to vypomstí. David, ty si strašný. Budem sa snažiť a už nebudem do vás búrať, pokiaľ to bude možné. Ale veď o tom dobrá je. Dobre, búram. David! Čo som robila? Udri ho. Poď môj. Troška ho potešíme. Nie zase do tejto jamy. Tuto má maličký životík. Ale nestačilo to. David. Nedal body. Však jasné, keď som ti dal za 400. Ulala! Ža. Ale na moju obhajobu ja som nevedela, že si to ty. No, v pohode.